No, máme 5. mesiac za nami. Sa mi to zdá strašne, že to rýchlo ubehlo. No ide to, tak to Ide to. spätne, keď sa na to človek pozrie. Lebo keď vás čaká 5 mesiacov, tak to je hrúza, ale keď bolo 5 mesiacov, to bolo krátke. Dobre, poďme rovno na výsledky po 5 mesiacoch môjho chudnutia. Ja ťa teraz poprosím, či by si nemohol k tejto mojej postave prisunúť postavu, ktorú sme napríklad mali po 1. mesiaci No, váženia. urobíme to klasické filmové kúzlo, tak Takže takto si vyzeral. Teraz Veru. budete vidieť niekde tu, ako som vyzeral. Wow, dobrý rozdiel, čo? No, a ja vám poviem niečo k tým výsledkom. Takže za 5. mesiac som dal dole 3,6 kg. Ale hlavne Míra bude zaujímať zase jeho obľúbený pás, takže až 5 cm z pásu odišlo dole. Dobre, starý Stano preč. To je naozaj super. Tých 5 cm to je cenné. No a celkovo teda od nového roka je už dole skoro 35 kg. To je slušné. 35 kg a 35 cm z pása dole. To je nádhera. Niekoľko veľkostných čísel. Už nám chýba iba jeden, alebo už mne chýba iba 1 cm po stovku. No a budeš mať okrúhlu. Budem mať okrúhlu. No a teda to je taký druhý môj minicieľ, že prvý bol teda, že som išiel po tých 100 kg. Teraz bude druhý pod 100 cm v páse a potom máme ďalšie, ktoré vám budeme postupne prezrázať. Takže toť výsledky za 5. mesiac. Ty si mi spomínal, že sa to trošku už spomalí, ale cca za 5. mesiac som tiež dal skoro 4 kg dole. Takže kedy sa to zastaví? Nemusí sa to zastaviť nutne. Neočakával som tú drobnú zmenu, že ty si proste začal bicyklovať. Aj tak trošku aj proti mojej vôli si dal naozaj veľmi tvrdých tréningov. Myslíš, že 511 km za mesiac je veľa na bicykli? No myslím si, že 511 km za mesiac, ak si predtým roky nebicykloval, nie je málo. Ak zoberieme do úvahy, koľko ty robíš kilometrov na tom stacionárnom bicykli? Áno, ak to niekoho zaujíma, tak choďte na našu facebookovú stránku v albume fotiek Pohyb. Dávam vlastne týždenné fotky a píšem tam aj koľko minút na ňom strávim a koľko kilometrov. Takže za ten jeden týždeň to vychádza cez 20 km, 25, 26, postupne sa to zvyšuje tým, ako zvyšujem ten čas. Áno. Takže teraz to môže byť okolo 26 km za týždeň na tomto stroji. Čo je málo. Veľmi málo, hej. To znamená 3 hodiny týždenne predtým cvičil Stano zhruba v poslednom fáze. A teraz si dával také bicyklové výlety, že ja neviem, 5 hodín v kuse. No to som dal tých 115 km. Hej. A toto už by som ako rozporoval, že či je dobrý nápad, taký rýchly nástup toho trénovania. Samozrejme, že výsledky sú, to je úplne jasné. A tým pádom ani nemôžeš očakávať nejaké spomalenie chudnutia, ak ty vlastne prikladáš aj stravu, aj pohyb, tak robíš to, čo robiť máš. To je správne. Ale tým pádom, ak sa správaš týmto spôsobom, tak sa netreba obávať nejakého veľkého spomalenia chudnutia. Nie je dôvod. Ja si možno tak trošku nadrábam, lebo viem, že to počasie už sa nám blíži k horšiemu a aj keď som si nakúpil nejaké dobré veci na bicykel, že môžem ísť, aj keď bude možno 5 stupňov nad nulou, ale už to asi nebude až také časté, takže ešte si to užívam, kým sa dá a potom musím si vymyslieť niečo iné. Niečo sa vypoješ plávať alebo... Čiže to spomalenie chudnutia nie je preto, že proste navýšil si pohyb a len tak ďalej samozrejme. Len by som povedal, že radšej po menších schodíkoch a pomaly pridávať a ak to bude v poriadku, tak všetko v poriadku. Lebo predsa len to telo je zákerné v tom, že tebe sa môže zdať, že všetko je úplne v poriadku a preženieš to s tréningom a niečo môže odísť. Budem dávať na to pozor, dobre? To je práve to, že dávať pozor znamená radšej cvičiť menej a postupne, ako takéto hrdinské výkony, ono krásne kilá, všetko chválim, ale viete, ja už som starý dedek, už frflem, kritizujem, nadávam. Dobre, takže to boli výsledky a ideme na vaše otázky. Padla tu otázka na cvičenie ohľadom rotopedu, či robím tzv. Aj bicyklu teda aj vlastne. Bicyklu, či robím tzv. HIIT cvičenia, alebo intervalové tréningy. Nerobím to vyslovene, že to mám nejak rozplánované alebo naplánované, ale keď cvičím doma na rotopede, tak pozerám samozrejme, koľko minút mám ubehnuté alebo koľko kilometrov a poviem si, že teraz týchto 400 metrov dám naplno. Trvá to možno 45 sekúnd a idem zase dole. Takže podvedome niečo také robím, ale nerobím to že to nemám naplánované. Áno. Viem, že čo mám info od športovcov aj ľudí, ktorí trénujú, viem, že toto je vraj veľmi dobrá vec na kondičku. Týmto sa veľmi dobre budujú tieto veci. Všetky tieto také nárazové aktivity, že povedzme po nejaký čas ideš na maximálnu tepovú frekvenciu a potom ideš len na normálnu nejakú, tak samozrejme je to výhodné, športovci aj tréneri to často odporúčajú a ja znovu budem
veľmi opatrný. Radšej nejaké mesiace som chcel, aby Stano cvičil klasický, obyčajný aerobný tréning. Profesionálni športovci sa možno budú smiať, lebo to je neúčinné. Hej, tým intervalovým alebo HIIT alebo akým tréningom urobíš určite viac na menšom čase. Ale ja sa prikláňam k názoru, treba začať pomaly, po troche a keď Stano získa už určitú kondíciu, potom môže začať pridávať aj tvrdšie nejaké techniky alebo taktiky, ktoré budú potom oveľa lepšie, efektívnejšie fungovať aj na ďalšie chudnutie, aj už budeš pripravený na takú záťaž. Čím má menej kil, tým ma to baví viacej ísť aj do takých, lebo keď som bol ťažší, nebavilo ma to, veľmi som sa unavil. A teraz cítim, aké mám ešte jednak rezervy a ako vládzem. No to si pamätám, ja keď som bol tučný, tak som sa otočil na posteli na druhý bok a bol som unavený. Takéto výkony. Proste to bolo. To som mohol síce ešte, ale už to končilo. Teraz sa otočím oveľa ľahšie. Dobre, takže to bola otázka ohľadom ortopédu a ideme na ďalšie. Martin sa nás pýta, že aké mám motivácie okrem tejto vlastne facebookovej výzvy. Najdôležitejšia motivácia pre mňa je moje zdravie. Ja mám dobrý taký príklad aj u starších ľudí, ktorí poznám a vidím, aké problémy zažívajú, koľko tabletiek musia jesť a aké majú problémy so všeličím. A to je nado mnou taký výstražný že ak sa bude dať čo najviac, to oddiali. To znamená začať jesť nejaké tabletky na tlak. To je taký strašiak pre mňa. To v takom dobroslovnom zmysle, že toho sa bojím a chcel by som naozaj žiť čo najdlhšie zdravý. Všeobecne je známe, že ľudia dneska trpia tzv. Civilizačnými chorobami, to znamená, často je tam aj cukrovka, veľmi často vysoký tlak, bolesti hlavy, bolesti kĺbov. Na všetky tieto problémy je mnoho liekov, ale tie lieky neodstraňujú príčinu, to znamená tú civilizáciu, ktorá nás chorie. To znamená, ak sa nebudeš správať ako civilizovaný človek, to znamená, nebudeš celý deň sedieť pri počítači a potom celý večer žrať nejaké nevhodné jedlá, tak nebudeš mať tie civilizačné choroby. A ty naozaj robíš pre to zdravie, čo sa dá. Ďalšou motiváciou sú určite pre mňa napríklad aj oblečenie, ktoré som mal odložené roky v skrini. Nie je to nič povrchné, je to také, že proste sú to pekné veci, ktoré chcem nosiť a ktoré som si aj nakúpil a ktorý človek by nechcel sa páčiť sám sebe, aspoň tak v normále a proste sa pekne obliekať jedno s druhým. Takže aj to ma veľmi motivuje si kúpiť proste normálne čísla a neísť do tých, lebo mal som naozaj problém niekedy, veď to poznáte tí, ktorí možno máte tých kil a centimetrov viacej, že je to problém vybrať si z normálneho regálu a treba ísť do tých druhých. No. A tam väčšinou taký výber nie je. No. Človek tak by chcel, aby sa po ňom obzerali ľudia, že ako fajn a nie, že sa obzerajú ľudia, že čo to ide. A ďalší bod motivácie je pre mňa zodpovednosť voči samému sebe, potom voči Mirovi a Ľubke. Lebo to ma strašne posúva dopredu, že sa vážime napríklad každú nedeľu, týždeň čo týždeň. Tá pravidelnosť a systematickosť, si myslím, že či je to v bubnovaní, v chudnutí, v športovaní, v hocičom inom, že keď toto si človek dá nejaký režim a bude ho dodržiavať, tak výsledky musia prísť. Neexistuje, veď vidíte to na mňa, že viem, čo za ten týždeň mám urobiť, čo môžem a čo nemôžem. A týchto vecí sa držím. To znamená, že keď viem, že zase sa o týždeň stretneme, nemôžem sa možno rozjesť, nechcem, lebo chcem, aby boli výsledky. Takže, môžeš, ale zistil by si to. Sklamal by som sa určite sám seba, sklamal by som určite Mira a Ľubku, ktorí do tohto projektu investujú veľa času. A sklamal by som určite aj vás, ktorí to sledujete a cíti to, ako nám spoločne držíte prsty a nás podporujete. Takže to je aj pre mňa taká dosť veľká motivácia. Takže, ja by som nesúhlasil s tebou, tie kontroly nie sú motivácia, je to skôr taká korekcia alebo kontrola. No ale sám vieš to je nástroj kontroly. Sám vieš dobre, že keby sme to možno nerobili, tak ja neviem, robíme to, takže neviem teraz povedať, čo by bolo, keby to nebolo. Vieme povedať, čo by to bolo. Ale asi... Nakoniec videli sme aj v televíznych reláciách, je veľa relácií, kde ľudia chudnú, aj veľké množstva kíl. Ako náhle sa stratí pravidelná kontrola, tak tí ľudia prestávajú dodržiavať ten režim. Proste je to ľudské, že čomu nedáš pozornosť, to prestaneš robiť. A kde si mám článok, ktorý sa volá Šoférujeme hmotnosť, kde proste, ja to mám takisto, tiež nedáme pozor, pár dní si dám niečo viac čokolády alebo niečo také, odmerám, zistím, že tam je centimeter navyše alebo kilo navyše, tak obrátim ten volant a priškrtím trošku, lebo človek má takú tú tendenciu uvoľňovať, lebo predsa len ty každú chvíľu na koncerte od obložených chlebíčkov, čo není také zlé,
až po všaké koláčiky a bravčové hlavy a neviem, čo všetko sme to už videli. Áno. A keď to jedia všetci okolo teba a ty nesmieš, to je veľmi stresujúce, frustrujúce. Teraz urobíme taký trošku prestrih v zábere a ja odstúpim. Ďalšou motiváciou, možno sa mi budete smiať, ale je obyčajný uterák. A ja keď som vlastne na začiatku roka mal skoro 140 cm pás a tento uterák má 140 cm, takže som mal asi taký nejaký pás, ak by som sa rozpájal. To je strašné ináč, mimochodom, to je strašné. Takýto som mal pás. A ide o to, že ja keď som sa vlastne dosprchoval, ja som si to nemohol, vieš, okolo seba proste, teraz vám to ukážem, že ja to, takže som sa dosprchoval a vlastne som si nemohol obopnúť okolo brucha môjho. Takže to vyzeralo nejak takto, hej. Áno, vôjde tu helma cyklistická. A ešte je tam veľa miesta. A ešte je tam veľa miesta, takže asi takto, hej. No a teraz sa osprchujem a proste si to takto zatiahnem a tých 30 cm, čo mám dobu, vyzerá takto, takže... To je krásne. A tých 30 cm vlastne zároveň znamená, že stano má podstatne menšie riziko infarkty, kardiovaskulárne ťažkosti, dokonca onkologické choroby a tak ďalej. Takže vyskúšajte si tento trik s uterákom. A ideme si naspäť sadnúť. Ďalšiu otázku tu máme od Siu. Tá sa pýta, že či chodím na tie fyzioterapie, posilňovania chrbtových svalov SM systémom, čo sme mali. No, doktor čo sme boli u počúvam. Nejak som na to nemal veľa času, ale ja sa polepším, takže... Nevrav. Toto je tuším prvá výhovorka, čo zaznela za pol roka. Ale dobre. Je to nepohodlné a hovorili sme aj o tom, že Stanovi nechceme naložiť všetky bremená na jeden záťaž. Ja sa priznám, ja som si na to neurobil proste čas, lebo tým, že mám iných vecí veľa a učil som sa, ako správne jesť a ako správne cvičiť a aj moje aktivity mám ich dosť. Ja idem teraz na chvíľku preč, to povieme v ďalšom videu, že kde pôjdem, ale keď sa vrátim, tak potom začnem. Dobre? To bude niekedy v polke októbra, takže od polky októbra si na to vyčlením čas. Dobre? Dobre. Máme tu od Mareka, nášho kamaráta Fekiačia, otázku, že kedy ťa budeme vidieť v akcii? Čo znamená v akcii? No akože niekde odohrám koncert. Áno. To neviem, či sa niekedy... To zase ja môžem k tomu niečo povedať, že my teraz vlastne sme v takom štádiu v rámci bubnovania, keď trošku odkloníme od chudnutia, že ja som Mirovi teraz naordinoval fakt základné cviky, ktoré chcem, aby zvládol čo najlepšie, aby si bol pripravený potom už tie dané skladby, na ktorých chceme pracovať, aby si ich zahral čo najlepšie. Už aj technicky, aj feelingovo a tak ďalej. Dajte nám ešte trošku čas, Miro naozaj poctivo cvičí, ja ho tu musím pred vami všetkými pochváliť, lebo mohli by si brať naozaj príklad, či mladí alebo aj starší a Miro neskutočne máka. Vy to vôbec nevidíte, lebo veľa o tom ani nepíšeme, ani nehovoríme, ale Miro mi dennodenne píše, že cvičil pol hodiny ruky, pol hodinu nohy, hodinku si bol zahrať. Stále keď chodia s Ľubkou niekde na prechádzky von kresliť, tak proste Miro popri tom cvičí a veľmi ho za to obdivujem naozaj. Aj ty mňa motivuješ v rámci bubnovania v tomto, že takto cvičíš a že viem, že keď človek naozaj máka poctivo, že sa naozaj dostavia výsledky aj pri bubnovaní. Je to tak. Len problém je v tom, že viete si predstaviť, ako asi vyzerá učenie sa nejakého hudobného nástroja. A toto dávať ľuďom počúvať, to nie je vďačné. Takže ja tam možno niečo vložím do videa. Ale už pripravujeme také, by som povedal, jedno videjko, kde Miro bude hrať to, čo ja. Takže spravíme vám aj, že by ste trošku videli, ako to vyzerá. Niečo vymyslíme, nech vidíte zase. No a Marek sa ešte pýta, že či bude mať nejaký trest, ak sa mi v rámci projektu podarí pribrať. Aký trest by si mi vymyslel? Bude ti smutno? No bude mi smutno. Stačí ako trest? No ja som to hovoril pred chvíľou v tej motivácii, že by som sa cítil zle, kebyže jednak by som sklamal seba, takže... Neviem, ja nemám rád veľmi tresty, viem, že spôsob odmeny a trest niekedy môže aj fungovať, ale ja som skôr za to pozitívne podmieňovanie, nie trestaním, lebo ak sa Stano rozhodne z nejakých dôvodov, a to nemusí byť len rozhodnutie, proste zlyhať, človek môže kedykoľvek, že párkrát si dá niečo nevhodné a potom by sa to objavilo aj na váhe. A prečo trestať? Prečo dávať pozornosť
nežiaducemu jednaniu, tak si to nevšimneme a pôjdeme ďalej. Potom to môže človeka už úplne prestať baviť. Práve, ja si myslím, radšej chválime výsledky, lebo to, čo máš doteraz, je fakt vynikajúce. Za to si zaslúžiš plnú pozornosť, plný obdiv a plnú úctu. A keby sa občas podarilo, že ideš dozadu, tak to budeme ignorovať. Ignorácia je oveľa horšia, ako keby ťa niekto pokarhal za to, že si niečo nedodržal. Určite je lepšia pochvala alebo odozva, ako karhať ťa za to, že si zlyhal, lebo ak zlyháš, tak to sa stane každému, za to predsa môžeme ignorovať. Áno. My dávame pozornosť výsledkom, lebo to je taká zásada, že čomu dáme pozornosť, toho dostávame viac. A ak budeme dávať pozornosť, ja neviem, chudnutiu, zdravej strave, zaoberať sa, akým spôsobom môžeš viac cvičiť, akým spôsobom možno motivuješ tých druhých, tak ty vlastne sám v sebe, v svojej hlave vytváraš pozornosť nejakému zdravšiemu alebo zdravému životnému štýlu. Samozrejme, že potom dostaneš viac zdravia, alebo tomu dávaš pozornosť. Tak to je ten princíp a už hovorím dlho, preto nie je negatívne. Netrestal by som. Takže žiadne tresty a ideme... Žiadne karhe, žer. Áno. Nič sa ti nestane. No a s tým žraním tu máme ďalšiu otázku, že či som zo začiatku zápasil s chuťou na sladkosti, klobásky a podobne a že kedy som si všimol, že ho chuťky opustili a či vôbec. Opustili ťa chuťky? Mňa neopustili mňa. A tak chuťky máme každý, to by som klamal, keby som povedal, že nemám chuť na klobásku alebo nemám chuť na keksík alebo takéto veci. Však sú tie produkty vyvinuté tak, aby nám chutili. Je tam kopec cukru, je to mastné, je to slané, je to sladké, takže všetky tri aspekty to spĺňa. Práve dnes došiel otec, mal chuť na slivkový lekvár a zistil, že taký obyčajný 400 gramový teglik obsahuje 1/4 kila cukru. To je neskutočné. Odkedy chudneme, sa mi dostávajú takéto náladové, by som povedal. Napríklad, pamätáš si, pred 3 týždňami alebo 2 som mal chuť na slané. Jedol som čipsy napríklad, čo som trošku zrešil a... Zrešil, to je výrazidlo. Minulý týždeň zase... Dávam ti odpustok. Tento týždeň zase bolo na sladké, áno. Takže občas sa to prejaví, ale že by som zjedol toho na kila, to vôbec nie. No takéto chute môžu vždycky byť signálom. Ak to, povedzme, raz za týždeň máš takú chuť, to vôbec neriešime. Ale ak by sa to objavovalo trošku častejšie, tak najmä v súvislosti s tým bicyklovaním. Jednak to a ešte teraz ma napadlo, že keď naozaj tú stravu dodržiavam pravidelne, vieš, ako občas sa mi podarí jesť na 100%, niekedy na 90, na 80, ale presne keď si to uvedomím, že keď poľavím, že napríklad si to jedlo nedám včas, alebo nie je také zloženie ideálne, ako by malo byť, ako sme sa bavili, pomer bielkovín, tukov a sacharidov, alebo možno vynechám trošku sacharidov, alebo naopak zjem viac sacharidov. Vtedy sa dostavujú tie chute, takže... vtedy sa to prejaví. Hlavne zo začiatku som bol naozaj veľmi striktný, za ten prvý mesiac išlo dole 8 kg, takže vtedy som, vieš, ako človek sa natkne pre niečo, že by som aj teraz nebol ale viem, že keď som išiel naozaj takto poctivo, že som presne jedol, takže nemalo telo vlastne chuť na žiadne iné sladkosti, slanosti a podobné mastnosti. Čo sa týka tých chutí, tak tam je veľmi jednoduchý princíp. Ľudia často, najmä ženy, si povedia, že idú do veľmi tvrdej diety. To znamená, podstrelí svoj príjem a potom takéto chute ju vlastne premôžu, že proste dá si celý deň nič, potom nevydrží a už si dá niečo sladké. A to sladké rozhýbe a je zlé proste. A ďalšia rada, niektorí sa ma pýtajú, že recept na chudnutie, tak to asi aj teba všetci. Nemať nič doma z týchto vecí, ktoré by som vyslovene pri chudnutí nemal, lebo je to naozaj, neviem, či to je o pevnej vôli, akože na čo si budem trénovať pevnú vôľu. To je blbosť. Na čo to máš mať doma? Na čo to vôbec mám mať doma, keď to nechcem momentálne jesť? To si pamätám, kedysi som, povedzme si, kúpil niečo, že to zjeme za 2-3 týždňa, tak veľké balenie niečoho. To mne sa ešte nikdy nepodarilo. Hej. A potom som si uvedomil, moment, ale tu ide o to, že ja tú nevhodnú potravinu potom zjem. To je jedno, že či už zješ v priebehu dňa týždeň, alebo či to zjem naraz. Jasné, že naraz by to bolo asi horšie, ale ak sa chcem raz vyhýbať cukru, teda nie v zmyslu sacharidov, ale cukru ako takému, tak si nebudem kúpovať sladkosti. Lebo keď si ju kúpim domov, že proste občas si dám sušienku nejakú, alebo niečo trošku, tak tým pádom to zjem. A to človeku tak nedojde. A pozrite si, to sme už tuším hovorili v niektorom videu, pozrite si, keď nájdete v hypermarkete niekoho tučného a fľochnite tak okom, čo má v košíku. To nekupujte. Áno. Samozrejme s výnimkami, niekedy varia cibuľu na polievku, tak tú cibuľu môžete samozrejme.
Ale tie 4 kúry nie. Takže v prvom rade nemať doma nič. Hej, nič problémové. Nič problémové. Áno, nemať doma nevhodné veci, to je veľmi dôležité, ale zároveň možno až dôležitejšie mať doma a aj po ruke vhodné veci. Lebo to si človek neuvedomí často, že idete do terénu nakupovať a namiesto 2 hodín nákupu sa stanú 3-4. Tak je dobre mať niekde v kabelke, v taške, v rúbsaku tyčinky, alebo ja neviem, sojové vločky, alebo niečo, čo sa dá hodiť do úst, aby ste zahnali tú hypoglykémiu. Ty sa mi tu v byte občas hráš na špióna, ideš pozrieť do chladničky a do potravinovej skrinky, ktorú mám a pochváliš ma, lebo... A to, no Stano má perfektne vybavené. A to aj keď prídu nejakí ľudia ku mne na návštevu, práve že ma to pochvália, že ako som zásobený dobre. A to im presne hovorím, keď chcete chudnúť, musíte to mať doma, lebo ináč bez toho to nejde. Musíte mať doma to, čo máte jesť, to znamená aj také rezervy, aj knäckebrot, alebo čo vám chutí, takéto veci, lebo keď už máte chuť jesť a máte po čom siahnuť, tak často, aj keby ste hneď vedľa mali bombonieru, ale ak máte tú vôľu, tak proste dáte si ten knäckebrot. Ja viem, že to nechutí, ale ak je na výber, lenže ľudia to často majú tak, že majú, ja neviem, príde návšteva, tak kúpime keksy. Áno. Hej? A večer príde z roboty domov unavený, hladný a nemá čo zjesť, tak otvorí tie keksy. Lebo nemá čo iné. Niečo iné. Tajomstvo nie je len nemať tie zlé veci, ale mať tie dobré. To je dôležitejšie asi. A to som ti zase skočil do reči. Ja idem na ďalšiu otázku. Pýta sa tu nás Katarína, že či... Katarína sa nás pýta, že či tento náš plán má nejaký koniec, že čo potom? A gratuluje nám k výsledkom. Áno, rakva. Áno. Rakva. Áno. A tvoja rakva. Áno, moja rakva. Ale nie... Náš projekt by som teda rozdelil na takých viac fáz. Prvá fáza je chudnutie, čo si myslím, že to není ani vlastne len začiatok. Začiatok ešte len začne po chudnutí. Po schudnutí. To znamená, že... Ja tak odhadujem, že koniec roka, začiatok roka by Stano mohol mať plus minus, ak pôjde týmto tempom, plus minus normálne čísla. Všetci sa nás pýtate, že aký máme cieľ, tak teraz to aj povieme verejne. Ja som sa pri Mirovi naučil, že tie kilá sú naozaj nepodstatné. A naozaj ma nezaujímajú až tak. Takže v prvom rade sledujem pás. Dneska som mal 101 cm, takže už len 2 cm nám chýbajú, aby išiel po tú 100. Pekné okrúhle číslo. Ja by som sa chcel s pásom dostať na tých 87, 6, 88. Uvidíme, ako... To by bolo úplne ideálne. Takže to máme cca ešte nejakých 12-13 cm z pása. A keď vidím, ako to ide dolu s kilami, takže... 12-13 týždňov. Ja si myslím, že aj kilá, keď sa niekde okolo 90-ky zastavia, bude to v poriadku. Ty máš inú väzbu. Áno. V jednom videu teraz pravdepodobne uvidíte, ako Stano bubnuje na koncerte a to vidíte, že to sú proste pohyby, ktoré jednoducho tú muskulatúru nejakým spôsobom rozvíjajú. Takže uňho kilá nebudú úplne smerodatné. Takže to je taký cieľ v rámci chudnutia a si myslím, že až potom to celé začne byť zaujímavé. Potom to začne byť problém, pretože to už bude Stano štíhly vlastne viac menej. A teraz začnú všetci okolo neho hovoriť, ale teraz už môžeš. A prestanú si všímať, že chudneš, prestaneš mať tú pozornosť publika, to hrdinstvo a pozri, ako sa ti podarilo. Už začneš byť medzi normálnymi, medzi štíhlymi. A už si ťa nikto nebude všímať, už je normálne, že si štíhly. Ale ty musíš v hlave stále držať ten hnusný program, že ja nemôžem. To je ako alkoholik nemôže nikdy piť, tak proste ty už nemôžeš nikdy nejako bez kontroly jesť nevhodné veci. Takže tá kontrola bude, a to udržanie bude vlastne druhý taký krok. A to bude vlastne už doživotné. A popri tom by som ešte rád svoje telo nejak spevnil najlepšie, ako sa bude dať. Budeme konzultovať potom s nejakými odborníkmi, s trénermi. A potom aj tento SM systém cvičený na to, aby tá moja chrbtica a všetky veci s tým spojené, keď som bol obézny, aby sa to dalo do poriadku čo najlepšie. To znamená, že aby som sa mohol stále hýbať bez problémov. Takže to je taký plán, no a že či to bude mať koniec, to uvidíme, ako sa to bude hlavne vám páčiť. No koniec to mať asi nebude, otázka je, že či budeme celú tú fázu stále filmovať a ako často budeme o tom publikovať, to závisí aj na tom, ako vás bude baviť ten projekt a čas ukáže. Nemáme jasno, nemáme presný plán. Áno. To boli vaše otázky, ďakujeme pekne, že sa zaujímate. A o mesiac máme teda polrok. Výpolročné váženie. Výpolročné váženie a tiež chystáme určite video. Tak uvidíme, že čo budeme bilancovať za toho pol roka. Bude to pekné. Stano bude mať pod 100 kg, pod 100 cm v páse, to je v podstate jasné. A to ešte nehovor zase. A
Verím ti. Veríme. Tak. Takže vidíme sa o mesiac v takomto videu. Jasné. Ďakujeme krásne ešte raz, že sledujete a vidíme sa. Majte Čaute. sa.